Kým Európa kráča do tmy, zodpovednosť sa mení na úsmevy. Priatelia, položili ste si v poslednom čase otázku, čo sa to vlastne deje s našim svetom? Čo sa to stalo s hodnotami, na ktorých stála Európa, s hodnotami, ako sú spravodlivosť, zodpovednosť, pravda a úcta k práci obyčajného človeka? Dnes a denne sme svedkami toho, ako sa tieto základné piliere rozpadajú priamo pred našimi očami. Keď sa pozrieme na správy, ktoré prichádzajú zo svetových metropol, aj z našich vlastných regiónov vidíme obraz, ktorý už nemožno zakrývať pekne znejúcimi frázami. Vidíme realitu, v ktorej sa milióny eur a tvrdá práca európskych občanov strácajú v neprehliadnych systémoch. Zatiaľ, čo tí, ktorí by mali niesť zodpovednosť za nás, iba usmievajú z televíznych obrazoviek. Každý deň vstávajú milióny našich ľudí do práce, naši poľnohospodári, učitelia, živnostníci, rodiny s deťmi, tí všetci platia dane. Poctivo pracujú a zápasia s rastúcimi cenami, s drahými energiami a s neistotou v budúcnosti. A čo sa za to dostávajú? Nariadenia, byrokraciu a odkaz vysokých bruselských kancelárií, že sa musia jednoducho uskromniť. Zatiaľ, čo od vlastných občanov sa vyžaduje disciplína do posledného centu, na druhej strane vidíme, ako sa stovky miliónov posielajú bez nekompromisnej kontroly tam, kde sa pravidelne vynárajú správy o obrovských korupčných kauzách. Ako je možné, že pred týmto zatvárame oči? Ako je možné, že vrcholní predstavitelia Európskej únii predchádzajú okolo tých podozrení s ľahkosťou a s úsmevom na tvári, zatiaľ čo naši vlastní ľudia nesú celé finančné aj spoločenské bremeno. Toto už nie je len otázka politiky, toto je otázka morálky. Keď sa štátne inštitúcie a medzinárodné spoločenstva odklonia od pravdy a namiesto reálnych potrieb občanov uprednostňujú ideologické doktríny a politické hry, nastáva kríza dôvery. A kríza dôvery je ten najnebezpečnejší stav, v akom sa spoločnosť môže ocitnúť. Konzervatívne hodnoty nás vždy učili jednu zásadnú vec. Rodina, národ a vlastný domov musia byť vždy na prvom mieste. Pomoc druhým je ušľachtilá vlastnosť. Ale pomoc bez pravidiel, pomoc bez zodpovednosti a pomoc na úkor vlastných detí nie je solidarita. Je to ľahostajnosť voči vlastnej budúcnosti. Pozrite sa na naše mestá a deniny. Pozrite sa na mladé rodiny, ktoré si nemôžu dovoliť vlastné bývanie. Pozrite sa na seniorov, ktorí po celom živote poctivého budovania štátu musia prepočítať každé 1 euro v obchode. Prečo sa nenašli stovky miliónov na ich podporu? Prečo sa nenašli zdroje na to, aby sme oživili našu vlastnú ekonomiku? Podporili našich vlastných výrobcov a zabezpečili bezpečnosť na našich vlastných hraniciach. Brusel a jeho predstavitelia nám roky tvrdia, že musíme obetovať svoj štandard a svoju suverenitu v mene vyšších cieľov. Ale pýtam sa vás, akým cieľom slúži systém, ktorý ignoruje volania vlastných občanov po spravodlivosti? Akým cieľom slúži politika, ktorá pri obrovských zlyhaniach a podozreniach namiesto vyvodenia dôsledkov len pokrčí ramenami? Je čas povedať rázne a jednoznačne stačilo. Národy Európy nevznikli na to, aby boli len pasívnymi platcami účtov pre rozhodnutia, o ktorých sa hlasuje za zatvorenými dverami. Naša kultúra, naše tradície a naša sloboda by boli vybudované na rozume, kresťanských základoch a práve. Ak stratíme tieto hodnoty, stratíme jednoducho všetko. Náš odkaz musí byť jasný. Chceme Európu rovnoprávnych národov. Chceme Európu, kde sa v prvom rade chráni domov, rodina a prácou nadobudnuté hodnoty našich občanov. Chceme lídrov, ktorí nebudú zatvárať oči pred realitou, ale budú mať odvahu postaviť sa za pravdu, bez ohľadu na to, aká je nepohodlná. Návrat k rozumu nie je spiatočníctvo. Návrat k rozumu to je jediný spôsob, ako zachrániť našu budúcnosť. Boj za spravodlivosť a za náš domov sa nezačína v cudzích metropolách. Začína sa tu, u nás. A je na nás, aby sme ten hlas pravdy nenechali utíchnuť.